Dobrý deň, volám sa Peter Lloydl a prinášam vám ďalšie video zo sveta vzdelania dospelých. Dnes sa budeme venovať umelej inteligencie, ale hlavne bezpečnosti vašich firemných dát. Veľmi často sa totiž stáva, že ľudia svojou neopatrnosťou vaše interné dáta posielajú mimo svoju firmu, vtedy keď chcú používať umelú inteligenciu. Na tento problém sme narazili pri vzdelávaní našich zákazníkov a práve preto zdieľame túto znalosť aj s vami, aby ste si dali pozor, aby nedochádzalo k úniku citlivých dát mimo vašu organizáciu. Poďme na to. Klasická metóda spoločnosti e-Academy spočíva v 4 navzájom sa kombinujúcich krokov. Od praktických testov, cez vzdelávanie s lektorom, videokurzami a kondičným kurzom. Dnes sa budeme venovať hlavne tejto časti vzdelávania s lektorom a špeciálne bezpečnosti. Poďme teda na to, ako vzdelávame kurzy umelej inteligencie. Tam sme tú metódu čiastočne prepracovali. Namiesto vstupného testovania sme urobili úvodnú videoprednášku v rozsahu 73 minút, ktorá vlastne pomáha tým účastníkom zorientovať sa v problematike umelej inteligencie, vrátane základných právnych informácií a bezpečnosti. Aké nástroje tie organizácie používajú? Poznáme nástroje Copilot, ChatGPT, Gemini, NotebookLM, Jasper, Canva. Proste tých nástrojov je strašne veľa, ale majú niečo spoločné. A to je to, že tie vaše dáta, s ktorými on vlastne pracuje, potrebujú mať k dispozícii, aby vám mohli dať relevantný výstup. A tu je ten problém. Vy neviete, kam idú vaše dáta. Ako náhle ich nahráte cez nejaký portál, cez nejaké webové prostredie do nejakej služby, jazykového modulu, kdekoľvek, tak neviete, kam išli vaše dáta, kto s nimi spracuje. Neviete, ako dlho sa budú ukladať. Neviete, ako sa dlho budú využívať a pre aké účely. Či sa vaše dáta napríklad neobjavia vo výsledku nejakého vyhľadávania. Takže veľmi preto si treba rozmyslieť, veľmi dobre si treba rozmyslieť, aké dáta budete používať na verejnom internete. Nemali by to byť dáta, ktoré sú citlivé. Osobitne chcem upozorniť na jednu krásnu službu, ktorá sa volá NotebookLM. Je to riešenie od spoločnosti Google, ktoré dokáže na základe dostupných zdrojov a vymedzených zdrojov, ktoré im tam nahráte, spracovať podcasty, infografiky, vzdelávacie kartičky. Veľmi krásny nástroj. Problém je, že veľmi často si ľudia mýlia halucinovanie umelej inteligencie so zabezpečením dát. Ak vy nahráte internú smernicu do NotebookLM, tak ste použili interné dáta na nahratie do vonkajšieho prostredia. A vy neviete, kam tá interná smernica pôjde. Samozrejme, ak mu dáte nejaký list napísať alebo z nejakého rešeršu z knižnice urobiť nejaký prehľad a infografiku, je to v poriadku, lebo sú to vonkajšie dáta. Takže pozor, NotebookLM robí s obmedzeným množstvom dát, tým pádom zabránite halucinácii umelej inteligencie, ale nahrávate dáta do vonkajšieho prostredia. Takže aké je vlastne riešenie? Riešenie je vlastne dnes, v čase nahrávania tohto videa, dostupné jednoduché riešenie jediné, a to je Microsoftiacké riešenie Copilot, s tým, že všetky dáta, s ktorými on pracuje, má uložené vo svojom cloude, to znamená OneDrive, SharePoint. Ako náhle máte tieto dáta uložené v tom drive, tak umelá inteligencia od spoločnosti Microsoft pracuje s vašimi dátami vo vnútri a nedochádza k úniku žiadnych dát. To znamená, riziko ide na nulu. Pozor, pri verejnej umelej inteligencii nikdy nemáte istotu, čo sa s vašimi dátami robí. Takže máte dve možnosti. Červenú, s rizikom, že tie dáta sa nikde objavia, a zelené, bezpečný internet vtedy, keď viete, že s tými dátami robíte len u seba. Kedy použiť verejné modely? Napríklad pre účely marketingu. Ak vytvárate obrázky alebo infografiky, ktoré neobsahujú citlivé údaje a budú aj tak o týždeň, dva niekde na sociálnych sieťach vás reprezentovať, smelo to použite. Citlivé dáta nemôžete použiť, necitlivé dáta môžete použiť. Niektoré spoločnosti používajú anonymizované dáta. To znamená, predtým ako tie dáta pošlú vonku, tak sa zanonymizujú, aby nebolo jasné, o aké dáta ide. My pri vzdelávaní vždy dbáme na dodržiavanie
metódy Academy, takže my začíname vždy s tým štartovacím balíčkom, no a potom nastupuje klasické naše vzdelávanie, ktoré robíme systémom riadeného tréningu. A tam máme pripravené kurzy aj pre spoločnosti, ktoré nemajú Office 365, takže tam máme pripravené 3 moduly a potom máme pripravených 5 modulov pre spoločnosti, ktoré majú Office 365 a dokonca tam máme také 2 stupne, máme tam stupeň B1, B2, kde časť firmy nemá platenú verziu business, ale má len platenú verziu chat, ktorá je súčasťou balíčka 365. Aj tam sa dajú robiť obrazne povedané zázraky a vyťažiť z tej technológie čo najviac. Samozrejme nástroj Copilot Business, ktorý je priamo integrovaný v softwarových balíčkoch, v lokálnych inštaláciách, má svoje výhody. Veľké. Napríklad aj v takom Exceli, prípadne pri tvorbe asistentov a agentov. Čo je dôležité? Dáta. Počítač si nový kúpite, ale dáta, ktoré vám uniknú, už nikdy neviete nahrať. Dáta, ktoré sa stratia, neviete často nahradiť v rozumnom čase a kvalite. Takže želám vám všetko dobré a budem sa tešiť na stretnutie na našich školeniach. Dovidenia.